Mechanická energia. Mechanická energia predstavuje celkovú energiu, ktorá v sebe zahŕňa dve formy. A to je forma kinetickej energie, kinetickej alebo pohybovej. A druhá forma je energia polohová alebo tiež potenciálna. Polohová. Mechanická energia je súčtom týchto dvoch typov alebo foriem energie. Čiže mechanickú energiu označím si ako celkovú energiu. Je to súčet pohybovej a polohovej energie telesa. O tomto súčte vieme, že v izolovanej sústave, pokiaľ dochádza alebo môže dochádzať len k zmenám medzi kinetickou a polohovou energiou, sa súčet týchto dvoch nemení. Čiže platí tam zákon zachovania mechanickej energie, ktorý hovorí, že celková energia v izolovanej sústave je konštantná. Energiu teda nemožno zničiť, nemožno ju ani vytvoriť, môžeme len meniť jednu formu energie na druhú formu energie. Typickým príkladom, kde sa mení polohová energia na pohybovú, je napríklad kývadlo, ktoré v tej najvyššej polohe vieme, že prekonáva nejakú takúto trajektóriu a v tých krajných miestach sa na chvíľu zastaví. Tu má teda polohovú energiu maximálnu a pohybovú nulovú. Pohybovú energiu majú všetky telesá, ktoré vykonávajú určitý pohyb. Pohybová energia je zadefinovaná ako súčin hmotnosti a druhej mocniny rýchlosti predelené dvomi. Čiže tam, kde je rýchlosť nulová, čo sú krajné polohy takéhoto kývadielka, je aj pohybová energia nulová. V strede sa však kývadlo pohybuje najrýchlejšie, preto je jeho energia najväčšia práve tu, energia pohybová. No a opačne, polohová energia je maximálna v krajných polohách, no a minimálna práve v tejto stredovej polohe. Čiže keď spravíme súčet týchto dvoch energií, pre ktorúkoľvek polohu toho kývadla nám to dá stále to isté číslo, čiže bude platiť, že tá celková energia je konštantná. Polohová energia aj pohybová energia súvisia s prácou. Energia a práca sú dve prepojené nádoby. Kto má energiu, je schopný konať prácu. Ako teda tento prvý vzťah pre pohybovú energiu 1 polovica mv na druhú súvisí so vzťahom pre prácu F krát S? No, ak na teleso alebo hmotný bod pôsobila sila a mala dráhový účinok, pôsobila na nejakej dráhe, tak z Newtonovho zákona sily vieme, že táto sila udelila telesu určité zrýchlenie. Predpokladajme, že toto zrýchlenie bolo konštantné, čiže sa jednalo o rovnomerne zrýchlený pohyb, tak potom pre dráhu, toto platí pre silu, m krát a, súčin hmotnosti a zrýchlenia, tak pre dráhu rovnomerne zrýchleného pohybu potom platí, že je to 1 polovica at na druhú. Tento vzťah sa dá zjednodušiť, vidíme, že je tam m, a krát a je a na druhú, ostalo nám t na druhú a 1 polovica dole. Čiže máme vzťah m a na druhú krát čas na druhú lomeno 2. No a a krát t pre rovnomerne zrýchlený pohyb je rýchlosť. Čiže v tomto prípade tento člen vlastne predstavuje rýchlosť na druhú lomeno 2. Vidíme, že zo vzťahu pre prácu F krát S sme dostali ekvivalentný vzťah mv na druhú lomeno 2, taký istý, aký sme zadefinovali pre veľkosť kinetickej alebo pohybovej energie. Ak teda na teleso pôsobí sila, udelí mu nejaké zrýchlenie, toto teleso získava alebo mení sa jeho rýchlosť.
pokiaľ nám táto sila pôsobí. Pokiaľ nám tá sila nepôsobí, tak sa pohybuje s konštantnou rýchlosťou a jeho energia je stála mv na druhú lomeno 2. Ak teda dochádza k zmenám rýchlosti, ak sa rýchlosť mení, mení sa tým pádom aj pohybová energia, dochádza k zmene pohybovej energie, tak to sa deje práve vtedy, keď na teleso pôsobí sila. Ak pôsobí sila, je tam nejaké zrýchlenie, vtedy sa mení rýchlosť. To znamená, ak sa mení pohybová energia, je vykonávaná práca. Toto je súvis medzi prácou a pohybovou energiou. Čo sa týka polohovej energie, tak polohová energia, ako to už názov napovedá, súvisí s určitou polohou toho telesa alebo hmotného bodu. Tak predstavme si, že máme nejaké teleso alebo hmotný bod položené na nejakej vodorovnej rovine, ktorá bude predstavovať nejakú nulovú pozíciu. Nulovú hladinu, kde si zadefinujeme polohovú energiu, že je rovná nule. Teraz dostaneme za úlohu presunúť toto teleso do inej polohy, čiže povedzme, že toto je poloha A a tu bude poloha B. Na to, aby sme dostali toto teleso z polohy A do polohy B, je potrebné vynaložiť určitú prácu. Čiže my musíme pôsobiť v tomto prípade silou po tejto dráhe a presunúť ho do tejto pozície B. Túto dráhu môžeme označiť ako výšku. Presunieme teleso z určitej hladiny niekde do určitej výšky. No a na to, aby sa to stalo, teda je potrebné vykonať prácu, ktorá bude rovná súčinu, opäť súčinu pôsobiacej síly a dráhy, na ktorej bude pôsobiť, ktorú sme si označili H. Pokiaľ sa tak deje v gravitačnom poli Zeme a toto teleso predstavuje napríklad nejakú tehlu, ktorú ja potrebujem vydvihnúť do určitej výšky, tak potom musíme prekonávať pôsobenie práve gravitačnej, alebo respektíve ťažovej sily. Čiže na to, aby sme teleso mohli presunúť, potrebujeme pôsobiť silou, ktorá bude najmenej taká istá rovná, ako je pôsobiaca ťažová sila. No a ťažovú silu v prípade pôsobenia na nejaké teleso, Zeme na nejaké teleso, môžeme počítať podľa vzťahu m krát g krát h. Polohová energia bude zadefinovaná ako práca, ktorú musíme vynaložiť, aby sme teleso presunuli do určitej výšky, čiže sme zmenili tú výšku. To je práca. Môžem to zaznačiť ako zmena. No a z tohto vyplýva aj súvis medzi polohovou energiou a prácou. Práca bude rovná zmene polohovej energie. Čiže pre polohovú energiu platí vzťah m krát g krát h.